Po útorkovom zásahu Národnej kriminálnej agentúry v okrese Galantá polícia obvinila 6 osôb. Dvaja z obvinených sú vo väzbe. Ďalších dvoch sa podarilo v útorok zadržať. Vyhlásené bolo mimoriadne pátranie po Markovi Majstorovičovi zo šale, ktorý má ale trvalý pobyt v Galante. Už dlhšie je v hľadáčiku polície Marek Daniel, na ktorého bol vydaný európsky zatýkač. Útorková razia mala súvisieť so staršími prípadmi z rokov 2008 a 2009, ktoré mali spáchať obvinení ako členovia zločineckej skupiny Sreďania. V šali mali zastreliť Aloyza Borika približne desiatimi výstrelmi z nelegálne držaného samopalu. V bánovciach nad Bebravou zase Petrovi je mali spôsobiť ťažké zranenia reznými ranami a priestrelom kolena s nelegálne držanou zbraňou. Prokurátor spracováva podnet na podanie návrhu na ich vzatie do väzby. Zaoberať sa ním ďalej bude prokurátor špeciálnej prokuratúry.